Accipe coronam gloriae, siaste esse consortem regni populoque Dei semper prospere consulat. Et quanto plus exaltaris santo amplius, humilitatem diligas et custodias in Christo Iesu Domino nostro. Príjmi korunu slávy. Veďte si manželkou kráľovstva a Božiemu ľudu vždy užitočne rad. A ako veľmi si dnes povýšená, o to viac miluj pokoru a zachovaj sa v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi.